Čaute. Moje meno je Miloš, keď môžete vidieť. Michalík. Pochádzam z okresu Bytča. Mám rád planinu. A chcel by som natáčať zábavné videá, tak pre deti, tak aj pre dospelých. Dúfam, že ak sa vám budú tieto ďalšie videá, čo natočím, páčiť, tak mi prosím, zanechajte like a odber. A teraz by som vám chcel predstaviť moju ježuru, toho mi ani dva najlepší kamarádi nahradí. Volá sa Šestiča a mám ho nesmierne rád. A by som vám chcel ukázať moju najcennejšiu trofej, ako mám doma. A tá trofej sa volá prasce. Takže teraz vám tie prasce vymenujem. Toto je Cinka, toto je Božka. A toto som samozrejme, že ja, však to môžete aj vidieť. Tak. A týmto by som sa chcel ako s vami rozlúčiť. Lúči sa s vami Miloš Michalík, alias Burgina.